Zjavení Jána. Kapitola 1. Zjavení Ježíša Krista, kterému dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa má onedlho diať. On poslal svojho anjela a naznačil to svojmu sluhovi Jánovi. Ten dosvedčil slovo Božie a svedectvo Ježíša Krista, všetko, čo videl. Blahoslavený, kto číta, aj tí, ktorí počúvajú slová proroctva a zachovávajú, čo je v ňom napísané. Lebo určený čas je blízko. Ján, 7 cirkvám, ktoré sú v Ázii. Milosť vám a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde. Aj od 7 duchov, ktorí sú pred jeho trónom. A od Ježiša Krista, verného svedka, prvorodeného z mŕtvych a vládcu nad kráľmi zeme. Jemu, ktorý nás miluje, oslobodil nás svojou krvou od našich hriechov a urobil nás kráľovstvom, kňazmi svojmu Bohu a Otcovi. Jemu sláva a vláda na veky vekov. Amen. Hľa, prichádza v oblakoch a uvidí ho každé oko, i tí, čo ho prebodli. Nariekať budú nad ním všetky kmene zeme. Tak je. Amen. Ja som Alfa i Omega, hovorí Pán. Boh, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde. Vševládny. Ja, Ján, váš brat a spoločník v súžení, kráľovstve a vytrvalosti v Ježišovi, bol som pre Božie slovo a svedectvo o Ježišovi na ostrove Patmos. V Pánov deň som bol vo vytržení ducha a počul som za sebou mohutný zvuk ako hlas trúby, ktorý hovoril: Čo vidíš, napíš do knihy a pošli 7 cirkvám. Do Efezu, Smirny, Pergama, Tiatír, Sárd, Filadelfie a do Laodikei. Obrátil som sa, aby som pozoroval hlas, ktorý ku mne hovoril. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov a uprostred svietnikov akoby syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia prepásaného zlatým pásom. Hlavu a vlasy mal biele ako biela vlna, ako sneh, a oči ako plameň ohňa. Nohy mal podobné lesklému kovu, rozžeravenému v peci. Jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd, z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola, ako keď slnko svieti v plnej sile. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa pravicu a povedal: Neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvy a hľa, som živý na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Napíš teda, čo si videl, čo je a čo sa potom bude diať. Tajomstvo 7 hviezd, ktoré si videl po mojej pravici, a 7 zlatých svietnikov je toto. 7 hviezd, to sú anjeli 7 cirkví, a 7 svietnikov, to je 7 cirkví. Kapitola 2. Anielovi cirkvi v Efeze napíš: Toto hovorí ten, čo pevne drží vo svojej pravici 7 hviezd a chodí medzi 7 zlatými svietnikmi. Poznám tvoje skutky, tvoju námahu i vytrvalosť, i to, že nemôžeš zniesť zlých. Preskúšal si tých, čo hovoria o sebe, že sú apoštolmi, a nie sú,
a zjistil si, že jsou luhári. Jsi vytrvalý, mnoho si zniesol pre moje meno a neochabol si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Vzpomeň si teda, odkiaľ si vypadol. Kajaj sa a čiň prvotné skutky. Ináč prídem za tebou a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, ak sa nebudeš kajať. Ale máš k dobru to, že nenávidíš skutky Mikulášencov, ktoré ja nenávidím. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám jesť zo stromu života, ktorý je v Božom raji. Anielovi cirkvi v Smirne napíš: Toto hovorí prvý a posledný, ktorý bol mŕtvy a ožil. Poznám tvoje súženie aj chudobu, ale si bohatý. Poznám i rúhanie tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia, a nie sú. Sú však synagógou Satanovou. Neboj sa toho, čo máš vytrpieť. Hľa, diabol niektorých z vás uvrhne do väzenia, aby ste boli skúšaní a budete v súžení 10 dní. Buď verný až do smrti a dám ti veniec života. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, druhá smrť neuškodí. Anielovi cirkvi v Pergame napíš: Toto hovorí ten, ktorý má ostrý dvojsečný meč. Viem, kde bývaš, tam, kde je trón Satanov. Ale pridržaš sa môjho mena a nezaprel si vieru vo mňa ani v dňoch Antipasa, ktorý je môj verný svedok a ktorého zabili u vás, kde býva Satan. Ale mám niečo málo proti tebe, že tam máš ľudí, čo sa pridržajú učenia Bileámovho, ktorý učil Baláka zvádzať synov Izraela, aby jedli meso obetované modlám a aby smilnili. A aj ty máš takých, čo sa pridržajú učenia Mikulášencov. Kajaj sa teda. Ináč čoskoro prídem za tebou a budem bojovať proti ním mečom svojich úst. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám zo skrytej manny a dám mu biely kamienok, na ktorom bude napísané nové meno, ktoré nepozná nik, iba ten, kto ho dostane. Anielovi cirkvi v Tiatírach napíš: Toto hovorí Boží syn, ktorý má oči ako plameň ohňa a nohy ako lesklý kov. Poznám tvoje skutky, i tvoju lásku, i vieru, i službu, i vytrvalosť, ale aj tvoje posledné skutky, hojnejšie ako prvé. Ale čo mám proti tebe, to je to, že trpíš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa, a pritom učí a zvádza mojich služobníkov, aby smilnili a jedli meso obetované modlám. Dal som jej čas, aby sa kajala, ale ona sa zo svojho smilstva kajať nechce. Hľa, vrhám ju na lôžko a tých, čo s ňou cudzoložia, vrhám do veľkého súženia, ak sa nebudú kajať pre jej skutky. Jej deti zahubím smrťou. A tak všetky cirkvi spoznajú, že ja som ten, čo skúma vnútro i srdcia. A každému z vás odplatím podľa jeho skutkov. Vám však ostatným v Tiatírach, ktorí sa nepridržate tohto učenia, ktorí ste nepoznali to, čo sa nazýva hlbinami satanovými, vám neukladám iné bremeno. Len sa pridržajte toho, čo máte, až kým neprídem. Tomu, kto zvíťazí a až dokonca zachová moje skutky, tomu dám vládu nad národmi. Bude ich pásť železným prútom a rozbije ich ako hlinené nádoby. Ako som ju aj sám prijal od svojho otca a dám mu rannú hviezdu. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Kapitola 3. Anielovi cirkvi v Sardách napíš: Toto hovorí ten, čo má 7 božích duchov a 7 hviezd.
poznám tvoje skutky. Máš meno, že žiješ, ale si mrtvý. Prebuď sa a posilňuj, čo ostalo a čo malo umrieť. Lebo tvoje skutky nenachádzam dostatočnými pred svojím Bohom. Spomeň si teda, ako si to prijal a počul. Zachraňuj to a kajaj sa. Ak však nebudeš bdieť, prídem ako zlodej a ani sa nenazdáš, v ktorú hodinu prídem na teba. Ale máš v Sardách niekoľko osôb, ktoré si nepoškvrnili rúcho. Tí budú chodiť so mnou v bielom, lebo sú toho hodní. Kto zvíťazí, bude oblečený do bieleho rúcha a jeho meno nevymažem z knihy života. Jeho meno vyznám pred svojim otcom i pred jeho anielmi. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Anielovi cirkvi vo Filadelfii napíš: Toto hovorí svätý, pravdivý, ktorý má Dávidov kľúč, ktorý otvára tak, že nikto nezatvorí, a zatvára tak, že nikto neotvorí. Poznám tvoje skutky. Hľa, otvoril som pred tebou dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. Lebo hoci máš málo síl, zachoval si moje slovo a nezaprel si moje meno. Hľa, dávam niektorých zo satanovej synagógy, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, ale luhajú. Hľa, spôsobím, že prídu a budú sa ti klaňať až k nohám a spoznajú, že ja som si ťa zamiloval. Pretože ty si zachoval moje slovo o vytrvalosti, i ja teba ochránim pred hodinou pokušenia, ktoré príde na celý svet pokúšať tých, čo bývajú na zemi. Čo skoro prídem. Pevne si drž to, čo máš, aby ti nikto nevzal veniec. Toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom v chráme svojho Boha. Už nikdy viac odtiaľ nevýjde. Napíšem naň meno svojho Boha i meno mesta svojho Boha, nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha, i moje nové meno. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Anielovi cirkvi v Laodikeji napíš: Toto hovorí Amen, verný a pravdivý svedok, počiatok Božieho stvorenia. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený, alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vyplujem ťa zo svojich úst. Lebo hovoríš: Som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. A nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Radím ti, kúp si odo mňa zlato prepálené ohňom, aby si zbohatol, i biele rúcho, aby si sa zaodel a aby sa neukazovala hanba tvojej nahoty. Kúp si i masť na pomazanie očí, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, napomínam a prísne vychovávam. Buď teda horlivý a kajaj sa. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Ten, kto zvíťazí, bude sedieť so mnou na mojom tróne, tak ako aj ja. Keď som zvíťazil, zasadol som so svojím otcom na jeho trón. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Kapitola 4. Potom som videl, hľa, otvorené dvere na nebi, a prvý hlas, ktorý som počul ako hlas trúby, ktorý hovoril so mnou: Vystúp sem a ukážem ti, čo sa má potom to diať. Hneď som bol vo vytržení ducha a hľa, na nebi stál trón a na tróne bol sediaci. Sediaci sa podobal jaspisovému a karneolovému kameňu. Okolo trónu bola dúha
na pohľad podobná smaragdu. Okolo trónu bolo 24 trónov a na tých trónoch sedelo 24 starších, odetých do bieleho rúcha a so zlatými vencami na hlavách. Z trónu vychádzali blesky, zvuky a hromy. Pred trónom horelo 7 ohnivých lámp, čo je 7 božích duchov, a pred trónom bolo akoby sklenené more podobné kryštáľu. Uprostred trónu i vôkol trónu boli 4 živé bytosti, plné očí odpredu i odzadu. Prvá bytosť bola podobná levovi, druhá bytosť bola podobná býkovi, tretia bytosť mala akoby ľudskú tvár a štvrtá bytosť bola podobná letiacemu orlovi. Každá z týchto 4 bytostí mala po 6 krídel. Dookola i zvnútra boli plné očí a bez prestania vodne i v noci volali: Svetý, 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 Pán Boh vševládny, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. A vždy, keď tie bytosti vzdajú slávu, čest a vďaku sediacemu na tróne, živému na veky vekov, tých 24 starších padá pred sediacim na tróne a klania sa živému na veky vekov. Svoje vence hádžu pred trón a hovoria: Hoden si, Pane a Bože náš, prijať slávu, čest i moc, lebo Ty si stvoril všetky veci a z Tvojej vôle jestvovali i boli stvorené. Kapitola 5. V pravici sediaceho na tróne som videl knihu, popísanú z dnu i zvonku a zapečatenú 7 pečaťami. Videl som mocného anjela, ktorý mohutným hlasom ohlasoval: Kto je hoden otvoriť knihu a rozlomiť jej pečate? A nikto ani na nebi, ani na zemi, ani pod zemou nemohol otvoriť knihu ani nazrieť do nej. Veľmi som plakal, že sa nenašiel nikto hoden otvoriť knihu a nazrieť do nej. A jeden zo starších mi povedal: Nepláč, hľa, zvíťazil lev z kmeňa Júdovo, výhonok Dávidov, aby otvoril knihu a jej 7 pečatí. Medzi trónom, 4 bytostiami a medzi staršími som videl stáť baránka, akoby zabitého, ktorý mal 7 rohov a 7 očí, čo znamená 7 božích duchov, poslaných na celú zem. Ten prišiel a vzal knihu z pravice sediaceho na tróne. A potom, čo ju vzal, 4 bytosti a 24 starších padlo pred baránkom. Všetci mali citary a zlaté čaše plné kadidla, čo sú modlitby svätých. A spievali novú pieseň: Hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, lebo si bol zabitý a svojou krvou vykúpil si Bohu ľudí z každého kmeňa, jazyka, ľudu i národa. Urobil si ich kráľovstvom a kňazmi nášmu Bohu. Oni budú kraľovať na zemi. A videl a počul som hlas mnohých anielov okolo trónu, bytostí a starších. Ich počet bol myriady myriád a tisíce tisícov. Volali mohutným hlasom: Hoden je baránok, ktorý bol zabitý, prijať moc, bohatstvo, múdrosť, silu, česť, slávu aj dobrorečenie. A všetko tvorstvo na nebi, na zemi, pod zemou i na mori a všetko, čo je v nich, som počul volať: Sediacemu na tróne a baránkovi dobrorečenie, česť, sláva a vláda na veky vekov. Na to 4 bytosti povedali: Amen. Starší potom padli a klaňali sa.
Kapitola 6. Videl som, ako baránok otvoril jednu zo siedmých pečatí a počul som jednu zo štyroch bytostí zvolať hromovým hlasom. Poď! A uvidel som, hľa, biely kôň. Ten, čo sedel na ňom, mal luk. Bol mu daný veniec a vyšiel ako víťaz, aby víťazil. Keď otvoril druhú pečať, počul som inú bytosť volať. Poď! Vyšiel iný, ohnivo-červený kôň a ten, čo sedel na ňom, dostal moc odňať mier zo zeme, aby sa ľudia navzájom vraždili. A bol mu daný veľký meč. Keď otvoril tretiu pečať, počul som tretiu bytosť volať. Poď! A videl som, hľa, čierny kôň. A ten, čo sedel na ňom, mal v ruke váhy. A počul som spomedzi štyroch bytostí akoby hlas, ktorý volal. Miera pšenice za denár a tri miery jačmenia za denár. Olej a víno však nepoškoď. Keď otvoril štvrtú pečať, počul som hlas štvrtej bytosti, ktorá volala. Poď! A videl som, hľa, plavý kôň. Ten, čo sedel na ňom, volal sa smrť a za ním išlo podsvetie. Dostali moc nad štvrtinou zeme zabíjať mečom, hladom a smrťou i divou zemskou zverou. Keď otvoril piatú pečať, videl som pod obetným oltárom duše zamordovaných pre Božie slovo a pre svedectvo, ktoré vydávali. Tí zakričali mohutným hlasom. Kedy už vládca svätý a pravý začneš súdiť a pomstíš našu krv na tých, čo obývajú zem? A každý z nich dostal biele rúcho a každému bolo povedané, aby ešte krátky čas odpočíval, kým ich počet nedoplnia ich spoluslužobníci a bratia, ktorí majú byť zabití ako oni. Keď otvoril šiestu pečať, videl som, že nastalo veľké zemetrasenie. Slnko zčernelo ako srstené vrece a mesiac bol celý ako krv. Nebeské hviezdy padali na zem, ako keď figovník zmietaný veľkým vetrom zhadzuje svoje nezrelé zimné plody. Nebo sa stiahlo ako zvinutá kniha a všetky vrchy i ostrovy sa pohli zo svojich miest. Králi zeme, veľmoži, vojvodcovia, boháči, mocnári i všetci otroci aj slobodní ukryli sa do jaskýň a medzi bralá vrchov a volali vrchom a bralám. Padnite na nás a ukryte nás pred tvárou sediaceho na tróne a pred hnevom baránka, lebo nadišiel veľký deň ich hnevu. A kto môže obstáť? Kapitola 7. Potom som videl štyroch anielov, ako stoja na štyroch uhloch zeme a ako pevne držia štyri vetry zeme, aby nevial vietor ani na zem, ani na more, ani na nejaký strom. A videl som iného aniela, ktorý vystupoval od východu slnka a mal pečať živého Boha. Mohutným hlasom zavolal na štyroch anielov, ktorí dostali moc škodiť zemi a moru. Neškodte zemi, ani moru, ani stromom, kým sluhov nášho Boha neoznačíme na čelách pečaťou. A počul som počet označených. 144 tisíc označených zo všetkých kmeňov Izraela. Z Judovho kmeňa 12 tisíc označených. Z Rúbenovho kmeňa 12 tisíc. Z Gadovho kmeňa 12 tisíc. Z Ašerovho kmeňa 12 tisíc. Z Neftalimovho kmeňa 12 tisíc. Z Menašeho kmeňa 12 tisíc. Zo Simeonovho kmeňa 12 tisíc. Z Lévyho kmeňa 12 tisíc. Z Isacharovho kmeňa 12 tisíc. Zo Zabulonovho kmeňa 12 tisíc. Z Jozefovho kmeňa 12 tisíc.
z Benjamínovho kmeňa 12 tisíc označených. Potom som videl veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. Z každého národa, kmeňa, ľudu a jazyka stáli pred trónom a pred baránkom. Oblečení boli do bieleho rúcha, v rukách mali palmové ratolesti a mohutným hlasom volali: Spása nášmu Bohu, sediacemu na tróne a baránkovi! A všetci anjeli stáli okolo trónu, okolo starších a štyroch bytostí a padli na tvár pred trónom, klaňali sa Bohu a hovorili: Amen. Dobrorečenie a sláva, múdrosť a vďaka, česť, moc a sila nášmu Bohu na veky vekov. Amen. A jeden zo starších prehovoril a povedal mi: Kto sú títo oblečení do bieleho rúcha a odkiaľ prišli? Odpovedal som: Pane môj, ty to vieš. Na to mi on riekol: Toto sú tí, čo prichádzajú z veľkého súženia a oprali si rúcha a zbielili ich v krvi baránkovej. Preto sú pred trónom Boha a dňom i nocou mu slúžia v jeho chráme. A ten, čo sedí na tróne, bude ich ochraňovať. Nebudú už lačnieť ani žízniť. Nebude na nich dorážať slnko ani akákoľvek horúčava. Lebo baránok, ktorý je uprostred trónu, bude ich pásť, bude ich vodiť k prameňom vôd života a Boh im zotrie z očí každú slzu. Kapitola 8. Keď baránok otvoril siedmu pečať, nastalo v nebi ticho asi na pol hodinu. Potom som videl sedem anielov, ktorí stáli pred Bohom a dostali sedem trúb. Prišiel aj iný aniel a postavil sa pred oltár so zlatou kadidelnicou. Dostal mnoho kadidla, aby ho pridal k modlitbám všetkých svätých na zlatý oltár, ktorý je pred trónom. Dým z kadidla vystupoval z ruky aniela pred Boha s modlitbami svätých. Aniel vzal kadidelnicu, naplnil ju ohňom z oltára a hodil na zem. V tom nastalo hrmenie, burácanie, blesky a zemetrasenie. Sedem anielov, ktorí mali sedem trúb, sa pripravilo trúbiť. Zatrúbil prvý a nastalo krupobitie a oheň zmiešaný s krvou bol hodený na zem. Zhorela tretina zeme. Tretina stromov zhorela i všetka zelená tráva zhorela. Zatrúbil druhý aniel. A akoby veľký vrch ohňom rozpálený padol do mora. Tretina mora sa zmenila na krv. Tretina morských živočíchov zahynula a tretina lodí bola zničená. Zatrúbil tretí aniel. A z neba padla veľká hviezda, ktorá horela ako fakľa. Padla na tretinu riek a na pramene vôd. Tá hviezda sa volá Palina. Tretina vôd sa zmenila na palinu a mnoho ľudí pomrelo od vôd, lebo zhorkli. Zatrúbil štvrtý aniel. Zasiahnutá bola tretina slnka, tretina mesiaca a tretina hviezd. Takže sa ich tretina zatmela, a to tak, že tretina dňa nemala svetlo, podobne ani noc. Potom som videl a počul orla, letiaceho stredom neba a volajúceho mohutným hlasom: Beda, beda, beda tým, čo bývajú na zemi pre ostatné zvuky trúb troch anielov, ktorí ešte majú trúbiť. Kapitola 9. Zatrúbil piaty aniel. Potom som videl hviezdu, ktorá spadla z neba na zem. Dostala kľúč od studne vedúcej k priepasti. Otvorila studňu vedúcu k priepasti a zo studne vystúpil taký dym, akoby z veľkej pece.
Od dymu zo studne sa zatmelo slnko aj vzduch. Z dymu vyšli na zem kobylky a dostali moc, akú majú pozemské škorpióny. Bolo im však povedané, aby neškodili tráve na zemi, ani žiadnej zeline, ani žiadnemu stromu, len ľuďom, ktorí nemajú na čele Božiu pečať. Ale dostali príkaz, aby ich nezabíjali, ale aby ich 5 mesiacov trápili. Ich trápenie bolo ako trápenie človeka uštipnutého škorpiónom. V tých dňoch ľudia budú hľadať smrť, ale ju nenájdu. Budú si túžobne žiadať umrieť, ale smrť od nich utečie. Kobylky sa podobali koňom pripraveným do boja. Na hlavách mali akoby vence podobné zlatu a ich tváre boli ako tváre ľudí. Vlasy mali podobné ženským vlasom a ich zuby boli ako zuby levov. Mali panciere akoby železné panciere a zvuk ich krídel bol ako hrmot mnohých konských vozov, rútiacich sa do boja. Mali chvosty podobné škorpiónom a žiadlá. V ich chvostoch bola ich moc škodiť ľuďom 5 mesiacov. Nad sebou mali kráľa, aniela priepasti, ktorý sa po hebrejsky volá Abadón a po grécky Apolion. Prvé beda prešlo. Hľa, za ním prichádza ešte dvoje beda. Zatrúbil šiesty aniel. A zo štyroch rohov zlatého oltára, ktorý je pred Bohom, som počul hlas, hovoriaci šiestemu anielovi, ktorý mal trúbu. Rozviaž štyroch anielov spútaných pri veľkej rieke Eufrat. I boli rozviazaní štyria anieli, pripravení na túto hodinu, deň, mesiac a rok, aby pobili tretinu ľudí. A počet jazdeckého vojska bol 12 000 myriád. Počul som ich počet. Vo videní som videl kone a tých, čo na nich sedeli, som videl takto. Mali ohnivé, hyacintové a sírovo-žlté panciere, hlavy ich koní boli ako hlavy levov a z ich tlám vystupoval oheň, dym a síra. Týmito troma pohromami, ohňom, dymom a sírou, ktoré vystupovali z ich tlám, bola pobitá tretina ľudí. Moc koní je totiž v ich tlamách a chvostoch, lebo ich chvosty sú podobné hadom, majú hlavy a tými škodia. Ani ostatní ľudia, ktorí ich nezahubili tieto pohromy, sa nekajali zo skutkov svojich rúk a neprestali sa klaňať zlatým, strieborným, medeným, kamenným a dreveným modlám, ktoré nemôžu ani vidieť, ani počuť, ani chodiť. A nekajali sa ani zo svojich vrážd, ani zo svojich čarov, ani zo svojho smilstva, ani zo svojich krádeží. Kapitola 10. Videl som zostupovať z neba iného mocného aniela, zahaleného do oblaku. Na hlave mal dúhu, jeho tvár bola ako slnko a nohy ako ohnivé stĺpy. V ruke mal otvorenú knihu, pravou nohou sa postavil na more, ľavou na zem a volal mohutným hlasom, ako keď reve lev. Keď zvolal, 7 hromov prehovorilo svojimi hlasmi. Keď prehovorilo 7 hromov, chcel som písať, ale počul som z neba hlas, ktorý hovoril. Zapečať, čo hovorilo 7 hromov, a nepíš to. A aniel, ktorého som videl stáť na mori a na zemi, zdvihol k nebu pravú ruku a prisahal na toho, ktorý žije na veky vekov, ktorý stvoril nebo i to, čo je v ňom, aj zem i to, čo je na nej, i more, i to, čo je v ňom, pretože času už nebude. Ale v dňoch hlasu 7. aniela, keď zatrúbi, završi sa tajomstvo Boha, ktoré dal ako radostnú zvesť svojim sluhom prorokom. Tu hlas, ktorý som počul z neba, znovu ku mne prehovoril a povedal: Choď, vezmi otvorenú knihu, ktorá je v ruke aniela, čo stojí na mori a na zemi.
Na to som odišiel k anielovi a povedal som mu, aby mi tú knihu dal. Odpovedal mi: Vezmi a zjedz ju. Brucho ti naplní horkosťou, ale v ústach ti bude sladká ako med. I vzal som knihu z ruky aniela a zjedol som ju. V ústach mi bola sladká ako med, ale keď som ju zjedol, zhorklo mi v bruchu. Tu mi povedal: Musíš opäť prorokovať o mnohých rasách, národoch, jazykoch a kráľoch. Kapitola 11. Dostal som trstinu podobnú prútu so slovami: Vstaň a zmeraj Boží chrám i oltár, ako aj tých, čo sa v ňom klaňajú. Ale vonkajšie chrámové nádvorie vynechaj a nemeraj ho, pretože bolo vydané pohanom, ktorí budú 42 mesiacov pustošiť sväté mesto. Svojim dvom svedkom, oblečeným do vrecoviny, dám prorokovať 1260 dní. To sú tie dve olivy a dva svietniky, ktoré stoja pred pánom zeme. A ak im niekto chce ublížiť, vyjde im z úst oheň a strávi ich nepriateľov. Keby im niekto chcel ublížiť, musí takto zahynúť. Oni majú moc zavrieť nebo, aby v dňoch ich prorokovania nepršalo. Majú moc premeniť vody na krv a trápiť zem všelijakými pliagami, kedykoľvek to budú chcieť. Keď dokončia svoje svedectvo, šelma, ktorá vystúpi z priepasti, bude bojovať proti ním. Zvíťazí nad nimi a zabije ich. Ich mŕtvoly budú na námestí veľkého mesta, ktoré sa obrazne volá Sodoma a Egypt, kde bol ukrižovaný aj ich pán. Mnoho ľudí z rozličných kmeňov, jazykov a národov bude 3,5 dňa vidieť ich mŕtvoly. Ale ich mŕtvoly nedovolia uložiť do hrobu. Obyvatelia zeme budú sa nad nimi radovať, budú si navzájom posielať dary, lebo títo dvaja proroci trápili obyvateľov zeme. O 3,5 dňa vošiel do nich duch života od Boha. Postavili sa na nohy a veľká bázeň padla na tých, čo ich videli. Počuli mohutný hlas z neba, ktorý im hovoril: Vystúpte sem! Vystúpili v oblaku na nebo a ich nepriatelia ich videli. V tú hodinu nastalo veľké zemetrasenie a desatina mesta sa zrútila a pri zemetrasení zahynulo 7000 ľudí. Ostatní boli prestrašení a vzdali slávu nebeskému Bohu. Druhé beda prešlo. Hľa, čo skoro príde tretie beda. Siedmy aniel zatrúbil a v nebi zazneli mohutné hlasy. Kráľovstvo sveta sa stalo kráľovstvom nášho pána a jeho pomazaného a bude kráľovať na veky vekov. Vtedy 24 starší, ktorí sedeli pred Bohom na svojich trónoch, padli na tvár, kláňali sa Bohu a volali: Ďakujeme ti, Pane, Bože Vševládny, ktorý si a ktorý si bol, že si sa ujal svojej veľkej moci a začal si kráľovať. Národy sa rozhnevali, ale prišiel tvoj hnev a čas súdiť mŕtvych, dať odplatu tvojim sluhom, prorokom svätým a tým, čo sa boja tvojho mena, malým i veľkým, a zničiť tých, čo ničia zem. Na to sa v nebi otvoril Boží chrám, a v Božom chráme bolo vidieť schránku jeho zmluvy. Nastali blesky, zvuky, hromy, zemetrasenia a veľké krupobytie. Kapitola 12. Na nebi sa ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Bola tehotná
kričala v pôrodných bolestiach a mukách. Ukázalo sa aj iné znamenie na nebi. Hľa, veľký ohnivý drak, ktorý mal 7 hlav a 10 rohov, na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol tretinu nebeských hviezd a zhodil ich na zem. Drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zožral jej dieťa, len čo ho porodí. I porodila syna, chlapca, ktorý má železným prútom pásť všetky národy. Jej dieťa však bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto, aby ju tam živili 1260 dní. Na nebi sa strhol boj. Michal a jeho anieli bojovali proti drakovi. I drak a jeho anieli bojovali. Ale nevydržali a už nebolo pre nich miesto v nebi. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá Diabol a Satan, zvodca celého sveta, bol zvrhnutý na zem a s ním boli zvrhnutí i jeho anieli. Na to som počul mohutný hlas z neba. Teraz nastala spása a moc i kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného. Pretože bol zvrhnutý žalobca proti našim bratom. Ten, čo na nich žaloval pred naším Bohom dňom i nocou. Ale oni nad ním zvíťazili krvou baránkovou a slovom svojho svedectva a nemilovali svoj život až po smrť. Preto radujte sa, nebesá, aj vy, čo v nich prebývate. Beda však zemi a moru, pretože diabol zostúpil k vám, veľmi nasrdený, vediac, že má málo času. Keď drak videl, že bol zvrhnutý na zem, prenasledoval ženu, ktorá porodila chlapca. Žena však dostala dvoje krídel veľkého orla, aby odletela na púšť na svoje miesto, kde ju budú živiť čas a časy a polčasu ďaleko od hada. Had vychrlil za ženou zo svojej tlamy vodu ako rieku, aby ju rieka strhla. Ale zem žene pomohla. Zem otvorila svoje ústa a pohltila rieku, ktorú drak vychrlil zo svojej tlamy. Drak sa na ženu nahneval a odišiel bojovať proti ostatným z jej potomstva, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú svedectvo Ježišovo. Potom sa postavil na morský piesok. Kapitola 13. Videl som vystupovať z mora šelmu. Mala 10 rohov a 7 hláv. Na rohoch 10 diadémov a na hlavách rúhavé mená. Šelma, ktorú som videl, podobala sa leopardovi. Nohy mala ako medveď a jej tlama bola ako tlama leva. Drak jej dal svoju silu, svoj trón i svoju moc. Jednu zo svojich hláv mala akoby dobitú na smrť. Ale jej smrteľná rana sa zahojila. Celá zem sa s obdivom obzerala za šelmou. Kláňali sa drakovi, že dal vládu šelme. A kláňali sa aj šelme hovoriac. Kto je podobný šelme? A kto môže proti nej bojovať? Dostala tlamu, aby hovorila veľké a rúhavé slová. Dostala moc pôsobiť 42 mesiacov. A aj otvorila svoju tlamu, aby sa rúhala Bohu, aby sa rúhala jeho menu a jeho stánku a aj tým, ktorí prebývajú v nebi. Dostala aj schopnosť bojovať proti svätým a víťaziť nad nimi. Bola jej daná vláda nad každým kmeňom, ľudom, jazykom a národom. Budú sa jej klaňať všetci obyvatelia zeme, ktorých mená nie sú od založenia sveta zapísané v knihe života baránka, ktorý bol zabitý. Kto má uši, nech počúva. Kto má ísť do zajatia, pôjde do zajatia. Kto má byť zabitý mečom, bude usmrtený mečom. V tom je trpezlivosť a viera svätých. Potom som videl inú šelmu vystupovať zo zeme. Mala dva rohy podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. Vykonáva všetku moc prvej šelmy pred jej očami
a pôsobí, aby sa zem a jej obyvatelia kláňali prvej šelme, ktorej smrteľná rana sa zahojila. Robí veľké znamenia, takže aj oheň zostupuje z neba na zem pred zrakmi ľudí. Obyvateľov zeme zvádza znameniami, ktoré jej bolo dovolené konať pred očami šelmy. Nahovára obyvateľov zeme, aby zhotovili obraz šelme, ktorá má ranu od meča, ale ožila. Dostala moc dať ducha do obrazu šelmy, aby tak obraz šelmy aj hovoril, aj pôsobil, aby boli usmrtení všetci, ktorí sa nebudú klaňať obrazu šelmy. A pôsobí, že všetci, malí i veľkí, bohatí i chudobní, slobodní i otroci, dali si znak na pravú ruku alebo na čelo, aby nemohol kupovať ani predávať nikto, kto nemá ako znak meno šelmy alebo číslo jej mena. V tomto je múdrosť. Kto má rozum, nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. Jeho číslo je 666. Kapitola 14. Potom som pozrel a hľa, baránok stál na vrchu Sion a s ním 144 tisíc tých, čo mali na čele napísané jeho meno a meno jeho otca. Počul som zvuk z neba ako zvuk mnohých vôd, ako zvuk veľkého hromu. Zvuk, ktorý som počul, bol ako keď citaristi hrajú na svojich citarách. Spievali novú pieseň pred trónom, pred štyrmi bytostiami a pred staršími. Ale nikto sa nemohol naučiť tú pieseň, iba 144 tisíc vykúpených zo zeme. To sú tí, čo sa nepoškvrnili so ženami, lebo sú panici. Tí nasledujú baránka kamkoľvek ide. Tí boli vykúpení spomedzi ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. V ich ústach sa nenašla lož. Sú bez poškvrny. Potom som videl iného anjela letieť stredom neba. Mal večné evanjelium, aby ho zvestoval obyvateľom zeme, každému národu, kmenu, jazyku a ľudu. Volal mohutným hlasom: Bojte sa Boha a vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. Klaňajte sa tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vôd. Za ním nasledoval iný, druhý anjel, ktorý volal: Padol, padol ten veľký Babylon, ktorý opájal všetky národy vínom vášne svojho smilstva. Po nich nasledoval iný, tretí anjel, ktorý mohutným hlasom volal: Ak sa niekto bude kláňať šelme a jej obrazu a príjme znak na svoje čelo alebo na ruku, aj ten bude piť z vína Božieho hnevu, nezriedeného, naliatého do kalicha jeho hnevu, a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anjelmi a pred baránkom. Dým ich múk vystupuje na veky vekov, a nemajú odpočinku vo dne ani v noci tí, ktorí sa klaňajú šelme a jej obrazu, ani ten, kto príjme znak jej mena. V tomto je trpezlivosť svätých, ktorí zachovávajú Božie prikázania a vieru v Ježiša. Potom som počul hlas z neba, ktorý hovoril: Napíš: Blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz umierajú v Pánovi. Áno, hovorí Duch. Nech si odpočinú od svojich námach, lebo ich skutky idú s nimi. Potom som videl biely oblak a hľa, na oblaku sedel podobný synovi človeka. Na hlave mal zlatý veniec a v ruke ostrý kosák. A z chrámu vyšiel iný anjel a volal mohutným hlasom na toho, čo sedel na oblaku:
pošli svůj kosák a žni, lebo nadišla hodina žatvy, protože dozrela žatva na zemi. A ten, čo seděl na oblaku, hodil svůj kosák na zem a zem byla zožatá. Potom vyšiel z chrámu iný aniel, ktorý je na nebi, a aj ten mal ostrý kosák. Ďalší aniel vyšiel od oltára. Ten mal moc nad ohňom a mohutným hlasom volal na toho, čo mal ostrý kosák. Pošli svoj ostrý kosák a ober strapce vo vinici zeme, lebo jej hrozná dozreli. Aniel hodil svoj kosák na zem, obral vinicu zeme a čo obral, vhodil do veľkého lisu Božieho hnevu. Lis šliapali vonku za mestom a z lisu vytiekla krv až po zubadlá koní na 1600 stadií. Kapitola 15. A videl som iné veľké a predivné znamenie. Sedem anielov, ktorí mali sedem posledných pliag, pretože nimi sa dovršil Boží hnev. Videl som akési sklenené more, zmiešané s ohňom, a tí, čo zvíťazili nad čelmou i nad jej obrazom a nad číslom jej mena, stáli na sklenenom mori. Mali Božie citary a spievali pieseň Božieho služobníka Mojžiša a pieseň Baránkovu. Veľké a obdivuhodné sú Tvoje skutky, Pane Bože Vševládny. Spravodlivé a pravdivé sú Tvoje cesty, Kráľ národov. Kto by sa nebál, Pane, a neoslavoval Tvoje meno? Pretože Ty jediný si svätý. Všetky národy prídu a tebe sa budú klaňať, lebo sa zjavili tvoje spravodlivé súdy. A potom som videl. Otvoril sa chrám stánku svedectva v nebi a z chrámu vyšlo sedem anielov, ktorí mali sedem pliag. Boli oblečení do čistého skvúceho ľanového rúcha a cez prsia prepásaní zlatými pásmi. Jedna zo štyroch bytostí rozdala siedmým anielom sedem zlatých čiaš, plných hnevu Boha živého na veky vekov. Chrám sa naplnil dymom Božej slávy a jeho moci. A nikto nemohol vojsť do chrámu, kým sa nedovršilo sedem pliag siedmých anielov. Kapitola 16. Potom som počul mohutný hlas z chrámu, ktorý hovoril siedmým anielom. Choďte a vylejte na zem sedem čiaš Božieho hnevu. Odišiel prvý aniel a vylial svoju čašu na zem. Zhubné a zlé vredy sa povyhadzovali na ľuďoch, ktorí mali znak šelmy a ktorí sa klaňali jej obrazu. Druhý vylial svoju čašu na more. More sa zmenilo na krv ako z mŕtvého a zahynulo všetko, čo žilo v mori. Tretí aniel vylial svoju čašu na rieky a na pramene vôd. Zmenili sa na krv. I počul som volať aniela vôd. Spravodlivý si ty, ktorý si a ktorý si bol svätý, že si tak rozsúdil. Lebo oni prelievali krv svätých a prorokov. Dal si im piť krv. Zaslúžili si to. A počul som, ako oltár volal. Áno, Pane, Bože Vševládny, pravdivé a spravodlivé sú Tvoje súdy. Štvrtý vylial svoju čašu na slnko a bola mu daná moc páliť ľudí ohňom. Ľudí spaľovala veľká horúčava a oni sa rúhali menu Boha, ktorý má moc nad týmito pliagami, no nekajali sa, aby mu vzdali slávu.
V. vylial svoju čašu na trón šelmy. Jej kráľovstvo stemnelo. Od bolesti si hrízli jazyky a rúhali sa nebeskému bohu pre svoje bolesti a pre vredy, ale nekajali sa zo svojich skutkov. V. vylial svoju čašu na veľkú rieku Eufrat. Jej voda vyschla, aby bola pripravená cesta kráľom od východu slnka. Videl som troch nečistých duchov ako žaby vychádzať z tlamy draka, ako aj z tlamy šelmy a z úst falošného proroka. To sú duchovia démonov, ktorí robia znamenia. Vychádzajú ku kráľom celého sveta, aby ich zhromaždili do boja vo veľký deň vševládneho Boha. Hľa, prichádzam ako zlodej. Blahoslavený, kto bdie a chráni si odev, aby nechodil nahý a aby nevidel jeho hanbu. Zhromaždili ich na mieste hebrejsky zvanom Harmagedón. Siedmy vylial svoju čašu na vzduch a z chrámu od trónu vyšiel mohutný hlas, ktorý hovoril: Stalo sa! Nastali blesky, zvuky, hromy a veľké zemetrasenie, akého nebolo odvtedy, čo je človek na zemi. Také veľké bolo zemetrasenie. A veľké mesto sa rozpadlo na tri časti. A mestá národov padli. Boh si spomenul na veľký Babylon, aby mu dal kalich vína svojho rozhorčeného hnevu. Všetky ostrovy zmizli a ani vrchov už nebolo. Z neba prišlo na ľudí veľké krupobytie, ťažké ako funty. Ľudia sa rúhali Bohu pre pliagu krupobytia, lebo táto pliaga bola veľmi veľká. Kapitola 17. Prišiel jeden zo siedmých anielov, ktorí mali sedem čiaš, a prehovoril ku mne takto: Poď, ukážem ti odsúdenie veľkej neviestky, ktorá sedí na mnohých vodách, s ktorou smilnili králi zeme a obyvatelia zeme sa opíjali vínom jej smilstva. V duchu ma odniesol na púšť i videl som ženu sedieť na šarlátovej šelme, plnej rúhavých mien, ktorá mala sedem hláv a desať rohov. Žena bola odiata do purpuru a šarlátu a vyzdobená zlatom, drahými kameňmi a perlami. V ruke mala zlatý pohár plný ohavností a nečistoty svojho smilstva. Na čele mala napísané meno, tajomstvo. Veľký Babylon, mater neviestok a ohavností zeme. Videl som tú ženu spitú krvou svätých a krvou Ježišových mučeníkov. Keď som ju uzrel, veľmi som sa zadivil. Aniel mi však povedal: Prečo sa divíš? Ja ti vysvetlím tajomstvo ženy a šelmy, ktorá ju nesie a má sedem hlav a desať rohov. Šelma, ktorú si videl, bola a nie je, ale má vystúpiť z priepasti a pôjde do záhuby. Obyvatelia zeme, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života od založenia sveta, budú sa diviť, keď uvidia šelmu, pretože bola a nie je, ale zase príde. Kto je múdry, tu má vysvetlenie. Sedem hláv je sedem vrchov, na ktorých žena sedí, a je aj sedem kráľov. Piati padli, jeden je tu, jeden ešte neprišiel, a keď príde, smie ostať len nakrátko. Šelma, ktorá bola a nie je, je sama ôsmym kráľom, je z tých siedmých a ide do záhuby. Desať rohov, ktoré si videl, je desať kráľov, ktorí ešte nedostali kráľovstvo, ale spolu so šelmou dostávajú moc ako králi na jednu hodinu. Sú jednej mysle a svoju moc i vládu dávajú šelme. Budú bojovať proti baránkovi, ale baránok nad nimi zvíťazí, lebo on je pánom pánov a kráľom kráľov a s ním povolaný, vyvolený a verný. A povedal mi:
Vody, ktoré si videl tam, kde sedí neviestka, to sú ľudia, zástupy, národy a jazyky. 10 rohov, ktoré si videl, a šelma znenávidia neviestku. Spustošia ju a obnažia. Budú jesť jej telo a spália ju ohňom. Lebo Boh im vložil do srdca, aby konali podľa jeho zámeru, aby konali jednomyselne a aby odovzdali svoje kráľovstvo šelme, až kým sa nesplnia Božie slová. Žena, ktorú si videl, je veľké mesto, ktoré kraľuje nad kráľmi zeme. Kapitola 18. Potom som videl zostupovať z neba iného anjela, ktorý mal veľkú moc. Jeho slávou sa rozžiarila zem i zvolal mohutným hlasom. Padol, padol veľký Babylon a stal sa príbytkom démonov, žalárom všetkých nečistých duchov, žalárom všetkých nečistých vtákov, žalárom všetkej nečistej a nenávidenej zvery. Lebo všetky národy pili z vína jeho náruživého smilstva a králi zeme s ním smilnili a kupci zeme zbohatli z jeho nadmerného prepichu. A počul som iný hlas volať z neba. Výjdite z neho, ľud môj, aby ste nemali účasť na jeho hriechoch, aby sa vám nedostalo z jeho pliak, lebo jeho hriechy sa nahromadili až po nebo a Boh si spomenul na jeho neprávosti. Odplaťte tej neviestke, ako aj ona odplatila. Zdvojnásobte jej dvojnásobok podľa jej skutkov. Do kalicha, do ktorého nalievala, nalejte jej dvojnásobne. Koľko sa sama oslavovala a hýrila, toľko jej dajte útrava smútku, lebo si v srdci hovorí: sedím ako kráľovná, nie som vdovou a neuzriem smútku. Preto v jednom dni prídu jej pliagy. Smrť, smútok, hlad a ohňom bude spálená, lebo mocný je Pán, Boh, ktorý ju odsúdil. Plakať a nariekať budú nad ňou králi zeme, ktorí s ňou smilnili a hýrili, keď uvidia dym z jej požiaru. Pre strach z jej útrap budú zďaleka stáť a volať. Beda! Beda, veľké mesto! Babylon, mocné mesto! Lebo v jedinú hodinu prišiel na teba súd. A kupci zeme nad ním plačú a smútia, lebo už nikto nekupuje ich tovar. Tovar zo zlata, striebra, drahokamov, perál, kmentu, purpuru, hodvábu, šarlátu a všelijaké tujové drevo, všelijaké predmety zo slonoviny, najvzácnejšieho dreva, medi, železa a mramoru, škoricu, amónové korenie, tymián, mirhu, kadidlo, víno, olej, jemnú múku, pšenicu, dobytok, ovce, kone, vozy, otrokov a ľudí. Ovocie, túžba tvojej duše odišlo od teba. I všetko, čo bolo drahocenné a lesklé, sa ti stratilo. A už nikdy to nenájdu. Kupci s týmito vecami, ktorí z neho zbohatli, zastanú zďaleka zo strachu z jeho útrap, budú plakať a žialiť a budú volať. Beda, beda, veľké mesto, odiate do kmentu, purpuru a šarlátu, ozdobené zlatom, drahokamami a perlami, lebo za jedinú hodinu bolo spustošené také bohatstvo. Každý kormidelník a každý, kto sa tade plaví, námorníci a tí, čo pracujú na mori, zastali zďaleka a keď videli dym jeho požiaru, kričali. Ktoré mesto sa podobá tomuto veľkému mestu? Sypali si prach na hlavy a s plačom a smútkom kričali. Beda, beda, veľké mesto, z ktorého hojnosti zbohatli všetci, čo mali lode na mori, lebo za jedinú hodinu bolo spustošené. Plesajte nad ním, nebo, svätí, apoštoli i proroci, lebo sám Boh
vyslovil váš orciel nad ním. A jeden silný aniel vzal kameň veľký ako žarnov a hodil ho do mora so slovami: takto prudko bude zvrhnutý Babylon, veľké mesto, a už ho nik nenájde. V tebe už nebude počuť hlas citaristov a hudobníkov, flautistov a trubačov. Ani už v tebe nebude nejaký majster nejakého umenia. Ani zvuk mlyna nebude už v tebe počuť. Svetlo lampy už v tebe nezasvieti. A nebude už v tebe počuť hlas ženícha a nevesty. Lebo tvoji kupci bývali na zemi veľmožmi a tvojím čarodejníctvom boli zvádzané všetky národy. Našla sa v ňom krv prorokov a svätých i všetkých povraždených na zemi. Kapitola 19. Potom som počul akoby mohutný hlas veľkého zástupu v nebi, ktorý volal: Haleluja! Spal sa sláva a moc nášmu Bohu, lebo jeho súdy sú pravdivé a spravodlivé. Veď odsúdil veľkú neviestku, ktorá svojím smilstvom kazila zem, a pomstil sa za krv svojich služobníkov z jej ruky. A druhý raz volali: Haleluja! Jej dym vystupuje na veky vekov. Na to padli 24 starší a kláňali sa Bohu, ktorý sedí na tróne, a volali: Amen. Haleluja. Od trónu zaznel hlas: Chváľte nášho Boha, všetci jeho služobníci, tí, čo sa ho bojíte, malí i veľkí. Počul som akoby hlas veľkého zástupu a akoby hlas mnohých vôd a akoby hlas mocných hromov, ktorý volal: Haleluja! Lebo začal kráľovať Pán, náš Boh vševládny. Radujme sa, plesajme a vzdávajme mu slávu, lebo nadišla baránková svadba a jeho žena sa pripravila. Bolo jej dané obliec sa do čistého skvúceho kmentu, lebo tým kmentom sú spravodlivé skutky svätých. Povedal mi: Napíš: blahoslavení sú tí, ktorí sú povolaní na baránkovú svadobnú hostinu. A doložil: toto sú pravdivé slová Božie. I padol som mu k nohám, aby som sa mu klaňal. Ale on mi povedal: počúvaj, nie tak. Ja som spoluslužobník tvoj a tvojich bratov, ktorí majú Ježišovo svedectvo. Bohu sa klaňaj. Svedectvo Ježišovo je totiž duch proroctva. Videl som otvorené nebo a v ňom bieleho koňa. Ten, čo sedel na ňom, sa volal Verný a pravdivý. Súdi a bojuje spravodlivo. Jeho oči boli ako plameň ohňa. Na hlave mal mnoho diadémov. Napísané mal meno, ktoré nepozná nik, iba on. Odiaty bol do plášťa zmáčaného krvou a jeho meno bolo Slovo Božie. Nebeské vojská ho sprevádzajú na bielých koňoch, oblečené do bieleho čistého kmentu. Z úst mu vychádza ostrý meč, aby ním bil národy. On ich bude pásť železným prútom a sám bude šliapať list s vínom rozhorčeného hnevu vševládneho Boha. Na plášti a na bedrách má napísané meno Kráľ kráľov a Pán pánov. Potom som videl jedného aniela stáť v slnku. Mohutným hlasom skríkol na všetky vtáky, ktoré leteli stredom neba: poďte, zhromaždite sa na veľkú Božiu hostinu, aby ste jedli telá kráľov, telá vojvodcov, telá mocnárov, telá koní a tých, ktorí sedia na nich,
i těla všetkých slobodných i otrokov, malých i velkých. A viděl som šelmu i kráľov zeme a ich vojská zhromaždené do boja proti tomu, čo sedel na koni i proti jeho vojsku. Ale šelma bola lapená a s ňou i falošný prorok, ktorý robil pred ňou znamenia, ktorými zvádzal tých, čo prijali znak šelmy a ktorí sa klaňali jej obrazu. Oboch hodili zaživa do ohnivého jazera horiaceho sírov. Ostatní boli pobití mečom, ktorý vychádzal z úst sediaceho na koni. A všetky vtáky sa nasýtili z ich tiel. Kapitola 20. Videl som aniela zostupujúceho z neba. Mal kľúč od priepasti a v ruke veľkú reťaz. Zmocnil sa draka, toho starého hada, ktorým je diabol, satan, a sputnal ho na 1000 rokov. Hodil ho do priepasti, zavrel a zapečatil ju nad ním, aby už nezvádzal národy, kým sa nedovrší 1000 rokov. Potom musí byť na krátky čas uvoľnený. Videl som tróny. Na ne sa posadili tí, ktorým bola daná moc súdiť. Videl som i duše tých, čo boli sťatí pre svedectvo Ježišovo a pre Božie slovo. Aj tých, čo sa nekláňali šelme ani jej obrazu a neprijali znak na svoje čelo a na ruku. Ožili a kraľovali s Kristom 1000 rokov. Ostatní mŕtvi neožili, kým sa nedovršilo 1000 rokov. To je prvé vzkriesenie. Blahoslavený a svätý, kto má podiel na prvom vzkriesení. Nad tými druhá smrť nemá moci, ale budú kňazmi Boha a Krista a budú s ním kraľovať 1000 rokov. A keď sa dovrší 1000 rokov, Satan bude uvoľnený zo svojho väzenia. Výjde, aby zvádzal národy na 4 stranách zeme. Góga i Magóga, aby ich zhromaždil do boja. Je ich toľko ako morského piesku. Vyšli na šíru zem a obklúčili tábor svätých i milované mesto. Zostúpil však oheň z neba a pohltil ich. Diabol, ktorý ich zvádzal, bol hodený do ohnivého a sírového jazera, kde bola aj šelma a falošný prorok. Tam budú mučení vodne v noci na veky vekov. Videl som veľký biely trón i toho, ktorý na ňom sedel. Pred ním utiekla zem i nebo a už nebolo pre ne miesta. Videl som mŕtvych, veľkých i malých, stáli pred trónom. A otvorili sa knihy. Aj iná kniha sa otvorila. Kniha života. A mŕtvi boli súdení na základe zápisov v knihách podľa svojich skutkov. Aj more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom. I smrť a podsvetie vydali mŕtvych, ktorí boli v nich. A každý bol súdený podľa svojich skutkov. Smrť a podsvetie boli zvrhnuté do ohnivého jazera. Toto je druhá smrť. Ohnivé jazero. A ak sa našiel niekto, kto nebol zapísaný v knihe života, bol hodený do ohnivého jazera. Kapitola 21. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli a ani mora už niet. A videl som, ako z neba od Boha zostupuje sveté mesto, nový Jeruzalem, pripravené ako nevesta ozdobená pre svojho muža. Počul som mohutný hlas od trónu. Hľa, stánok Boha uprostred ľudí. Bude prebývať s nimi a oni budú jeho ľudom a sám Boh. Ich Boh bude s nimi.
zotrie jim z očí každú slzu a smrti už viac nebude. Ani smútku, ani náreku, ani bolesti už nebude, lebo prvotné sa pominulo. A ten, čo sedel na tróne, povedal: Hľa, všetko tvorím nové. A dodal: Napíš, že tieto slová sú verné a pravdivé. Povedal mi: Stalo sa. Ja som alfa i omega, počiatok i koniec. Ja dám vysmednutému zadarmo z prameňa vody života. Kto zvíťazí, zdedí toto. A ja mu budem Bohom a on mi bude synom. Ale zbabelci, neveriaci, špinavci, vrahovia, smilníci, traviči, modloslužobníci a všetci luhári budú mať podiel v jazere horiacom ohňom a sírou. To je tá druhá smrť. Prišiel jeden zo siedmých anielov, ktorí mali sedem čiaš naplnených siedmimi poslednými pliagami, a takto prehovoril ku mne: Poď, ukážem ti nevestu, baránkovú ženu. V duchu ma odniesol na veľký a vysoký vrch a ukázal mi sväté mesto Jeruzalem, ako zostupuje z neba od Boha a má Božiu slávu. Jeho jas bol podobný najvzácnejšiemu kameňu, akoby kryštáľovo ligotavému drahokamu jaspisu. Malo mohutné a vysoké hradby. Malo 12 brán a na bránach 12 anielov a napísané mená 12 kmeňov synov Izraela. 3 brány od východu, 3 brány od severu, 3 brány od juhu a 3 brány od západu. Hradby mesta mali 12 základných kameňov a na nich 12 mien baránkových apoštolov. Ten, čo so mnou hovoril, mal mieru zo zlatej trstiny, aby premeral mesto i jeho brány a hradby. Mesto je postavené do štvorca a jeho dĺžka je taká istá ako šírka. Trstinou odmeral mesto a malo 12 000 stadií. Jeho dĺžka, šírka i výška sú rovnaké. Jeho hradieb nameral 144 lakťov ľudskej miery, ktorú anjel použil. Jeho hradby boli postavené z jaspisu a mesto z čistého zlata, podobného čistému sklu. Základné kamene mestských hradieb boli ozdobené rozličnými drahokamami. Prvý základný kameň jaspis, druhý zafír, tretí chalcedón, štvrtý smaragd, piatý sardonyx, šiestý sardion, siedmý chryzolit, ôsmy beryl, deviatý topáz, desiatý chryzopras, jedenásty hyacint, dvanásty ametyst. 12 brán bolo 12 perál, každá brána z jednej perly. Námestie mesta bolo čisté zlato, ako priezračné sklo. Ale chrám som v ňom nevidel, lebo Pán, Boh vševládny a baránok je jeho chrámom. Mesto nepotrebuje ani slnko, ani mesiac, aby mu svietili, lebo osvecuje ho Božia sláva a jeho lampou je baránok. V jeho svetle budú kráčať národy a králi zeme vnesú doň svoju slávu. Jeho brány sa nebudú vodne zatvárať, lebo noci tam nebude. Vnesú doň slávu a čest národov. Ale nevojde doň nič nečisté, ani ten, kto pácha ohavnosť a lož. Len tí, čo sú zapísaní v baránkovej knihe života. Kapitola 22. Ukázal mi aj rieku s vodou života čistú ako kryštáľ, ktorá vyteká od Božieho a baránkovho trónu. Uprostred jeho námestia
a z oboch strán rieky je strom života, ktorý prináša 12 ráz ovocie. Každý mesiac dáva svoje ovocie i lístie stromu na uzdravenie národu. Už viac nebude nič prekliate, ale Boží a Baránkov trón bude v ňom a jeho služobníci mu budú slúžiť. Budú vidieť jeho tvár a jeho meno bude na ich čelách. Noci už nebude, nepotrebujú svetlo lampy ani svetlo slnka, lebo Pán Boh ich bude osvecovať a kráľovať budú na veky vekov. Povedal mi: Toto sú verné a pravdivé slová a Pán, Boh prorockých duchov, poslal svojho anjela, aby svojim služobníkom ukázal, čo sa má onedlho diať. Hľa, prídem čoskoro, blahoslavený, kto zachováva prorocké slová tejto knihy. A ja, Ján, som to počul a videl. A keď som to počul a videl, padol som k nohám anjela, ktorý mi to ukázal, a chcel som sa mu kláňať, ale on mi povedal: Počuj, nie tak. Som spoluslužobník tvoj i tvojich bratov prorokov a tých, čo zachovávajú slová tejto knihy. Bohu sa kláňaj. A povedal mi: Nezapečať prorocké slová tejto knihy, lebo určený čas je blízko. Kto pácha neprávosť, nech ju ešte pácha. Špinavý nech sa špini ďalej. Spravodlivý nech ďalej koná spravodlivosť a svätý nech sa ďalej posvecuje. Hľa, prídem čoskoro a moja odplata príde so mnou, aby som odplatil každému podľa jeho skutkov. Ja som Alfa i Omega, prvý a posledný, počiatok i koniec. Blahoslavení sú tí, čo si perú rúcha, aby mali nárok na strom života a aby vošli bránami do mesta. Vonku zostanú psi, traviči, smilníci, vrahovia, modloslužobníci a každý, kto miluje a pácha lož. Ja, Ježiš, som poslal svojho anjela, aby vám v cirkvách svedčil o týchto veciach. Ja som koreň a rod Dávidov, jasná ranná hviezda. A duch i nevesta hovoria: Príď! A ten, kto počúva, nech povie: Príď! Kto žízni, nech príde. Kto chce, nech si zadarmo naberie vody života. Ja dosvedčujem každému, kto počúva slová proroctva tejto knihy. Ak niekto k tomu pridá, pridá mu Boh pliak opísaných v tejto knihe. A ak niekto uberie zo slov proroctva tejto knihy, tomu Boh odníme jeho podiel zo stromu života a zo svätého mesta, opísaných v tejto knihe. Ten, ktorý dosvedčuje tieto veci, hovorí: Áno, prídem čoskoro. Amen. Príď, Pane Ježišu. Milosť Pána Ježiša so všetkými svätými.